Volám sa Mário Toráč a som s Peterkom. Peterko Postovčak, to je jedno. No a prišli sme koníka pozrieť. Stačí Peterko. Tu mám mimo, do piči. Mimo čo? Mimo pracovnú činnosť. No aha, takže koník, keby ste chceli dnes v šatni, ale momentálne je tu. Ahoj koník. A je podľa mňa nafetovaný. Ježiš, ale vážne máš také oči, koníková. To je strašné. Koník, nebuď pažravá. Uprac si, ty si šikovná. A dojde aj tu. Takže, no, tak dnes sme sa rozhodli, že dvaja v tom, miesto Paviela. Neviem, opýtame sa. Inak ideme na slepo, máme ísť pozrieť kamaráta. Máš tu jablko, nejakú idaretku? Čo? Nemám jablko. Prosím vás, toto je, ale myslím, ranč ako ranč a ide sa najem? Nie, tu sa nenajete. Tak sme zle. Tak sme potom zle, že? To ste určite zle. A taký ranč tu není? Kde sa najeme? Áno. Možno, že v Lieskovci. No, a kde to je? No, to... Si to o tom? Tak vyjdete na hlavnú cestu, odbočíte na tej svetelnej križovatke, ako keby ste šli k Baumaxu. A pôjdete po tej ceste stále rovno, až dojdete... Taká osada, to je ako keby